Majte oči na ceste. Ja neviem teda ako Číňania, ale ja rozhodne nechcem mať oči na ceste počas šoférovania. Ja si chcem nechať oči v svojej hlave. Takéto safari, aké si my teraz dáme, vám pravdepodobne len tak vo videu neukážu iní youtuberi. Ten výhľad je brutálny. A ja si chcem vyskúšať ešte podstatne náročnejší terén. Toto je pre toto auto absolútna malina a mňa to láka tu vľavo. Celkom slušný hupačik dole. Snáď sa stade ešte vyhrabem. Príroda je tu úplne nádherná. Auto si zatedy počína veľmi dobre. Tu sú také ako keby mierne oračiny. Zatiaľ žiadne prehrabnutie. Funguje to ako keby som išiel na fakt pevnej zemi. A ja sa pri tom vozím po lese. Ale netuším, kam táto cesta vedie. Úprimne nechcem sa úplne zamotať v lese a potrebujem sa samozrejme aj niekde otočiť. V živote som v tejto časti lesa nebol. Vôbec netuším, kam to ide. Ale to auto si ide s takou ľahkosťou cez ten terén. A všetko je to úplne odhlučnené. Auto je veľmi dobre odhlučnené. Ja tu mám úplne ticho. Tie vtáčiky spievajúce a vietor tu nie je úplne bezvetrie, ale tie spievajúce vtáčiky mám čo robiť, aby som vôbec donútra do auta započul nejaké zvuky z exteriéru. Dali tam také konáriky suché, tie už sú fuč a ja si frčím ďalej. Začína mi tu byť teplo, takže aktivujem klimatizáciu. Tam už vidím nejaké kreslo, pravdepodobne celkom kvalitne vylepšiť. Vidíte to kreslo predo mnou. Ja sa tu otáčam, pretože ani neviem, či to tu pokračuje ďalej. A mám istotu toho, že sa vrátim, odkiaľ som prišiel. To je to najdôležitejšie. A tu máme pred sebou ten stúpačik, ktorý som úplne hravo zvládol. A môžem prejsť aj tadeto. No a tento výhľad, ktorý sa tu opäť načrtá, pozrite na to, to je krása. Ahojte. Dnes tu máme na recenziu BYD Atto 2 vo verzii Comfort. Verzia Comfort sa vyznačuje tým, že má 150 kW výkon motora, aj keď podľa displeja to kľudne ide až k 170 kW, čo je veľmi príjemné, pretože to auto ako náhle dostane dobrý grip, čo je mínusom tohto auta, pretože toto auto má predný náhon a ten výkon je v podstate tak masívny, aj keď to skutočne nie je veľké číslo, že to chce okamžite prehrabávať tie predné kolesa a tým, že sú tu obuté celoročné pneumatiky, tak to chce prehrabávať úplne bez srandy aj pri rýchlosti okolo 60 až 70 km za hodinu. Keď mu proste úplne dupnete na podlahu ten akcelerátor, tak to sa tak zahrízne a zazúri, akože že v podstate to chce prešmyknúť, hneď to musí elektronika kontrolovať, aby sa auto dokázalo okamžite odpichnúť s maximálnym možným výkonom. No a keď sa rozbiehate z miesta, tak tam skutočne dochádza k tomu, že to auto chce hrábať do 50 až 60 km rýchlosti. A týmto disponuje práve táto verzia Comfort, ktorá má cenovku 35 999 €. Áno, za 36 000 € vám BYD v modeli Atto 2 ponúka presne toto. Musím povedať, že za tie peniaze je to zaujímavé auto, ak to porovnáme s rôznou konkurenciou, pretože je citeľne komfortné a
Akumulátor je celkom dosť silná stránka tohto auta, pretože tu je ponovom akumulátor až 67 kWh a to práve má tá verzia Comfort. Sú tam ešte ďalšie dve verzie, myslím, a tie majú ten akumulátor menší. Priznám sa, že najmenší, neviem presne ich kapacity, ale najmenší má, myslím, že len nejakých 44 kWh, čo do mesta a na bežné vozenie úplne bez problémov stačí. A práve s tým najmenším akumulátorom tento model stojí, myslím, že niečo cez 31 000 eur. Treba si to pre istotu pozrieť priamo na stránke, tie ceny sa kľudne môžu zmeniť, ak tam teraz pevne nastavené sú. Ale ja mám k dispozícii túto verziu Comfort a využiteľná by mala byť až 64,8 kWh. Čo znamená, že už pri mojom vykonanom teste na diaľnici alebo mimo diaľnice môžete rátať už takým celkom použiteľným dojazdom. Dobre, dajme tomu, že na diaľnici to nie je úplne to práve orechové, ale tak či tak je to úplne plne použiteľné, pokiaľ naozaj nemáte v pláne jazdiť obrovské vzdialenosti, tak toto auto si poradí s trasami 300-400 km celkom dosť hravo, a to práve vďaka dosť rýchlemu nabíjaniu. Výrobca tak tvrdí, že by sa to malo nabiť z 10 na 80% za 25 minút. Či to je realita, sa dozvieme v tejto recenzii. No a v prípade, že by to bola realita a kedykoľvek spravíte ďaleko nad 200 km pri 130, hej, to tá kapacita akumulátora nepustí, tam je to proste úplne jasné, že to musí byť úplne ľahká záležitosť. Tak ak by ste si to vedeli nabiť za 25 minút z 10 na 80%, tak tým pádom v vzdialenosti cez 300 až 400 km robíte so stratou počas nabíjania, ak teda budú nabíjačky priamo na diaľnici, že si len takto odbočíte na odpočívadlo, napichnete to na nabíjačku, nabijete za povedzme 15 minút, doplníte plus 50 alebo možno že aj viac, cez 50%, pokračujete opäť vo vzdialenosti povedzme vyše 100 km, tak tá strata časová tam bude dosť minimálna, nebude to nič fatálne. No ale pokiaľ nebudete behať na tomto aute po diaľnici a budete sa prevážať prevažne v meste alebo mimo mesta, tak v tomto to auto celkom slušne vyniká, pretože je dosť efektívne. Spotreba, ktorá sa tu mne darila dosahovať počas toho celotýždenného testovania, je viac ako príjemná, pretože v meste som úplne bez problémov siahal na spotrebu pod 13 kWh na 100 km. A to si myslím, že je perfektný výsledok, pretože to auto není úplne najmenšie, má to necelých 4,4 metra, vnútri je toho priestoru celkom dosť, priateľka si to pochvaluje, máme detičky a jednoducho tu sa pomestíme bez nejakého obmedzovania, čo je veľmi dôležité. No a pokiaľ máte v meste spotrebu tak maličku, ale je pravda, že som jazdil bez klimatizácie a bez potreby kúrenia, respektíve kúrenie sa používalo úplne minimálne, pretože už boli tie teploty také, že to skoro ani nebolo potrebné. No a pokiaľ vy nepotrebujete kúriť alebo klímovať, alebo len úplne minimálne, tak tá spotreba, verím tomu, že tam stále bude hlboko pod 14 kWh na 100 km, aj v prípade jemného klímovania alebo jemného kúrenia. To je moja skúsenosť osobná. Tak sa vozíte s prehľadom ďaleko nad 400 km na jedno nabitie, pretože ak je kapacita takmer 65 kWh a vy budete mať spotrebu hlboko pod 15 kWh na 100 km, logicky pri 15 to máte po 400 km spálených 60 kWh. Toto auto to úplne bez problémov hravo zvláda. Čiže je úplne použiteľné vďaka tej vyššej kapacite. No a kľudne si môžeme pozrieť, ako to vyzerá s tým rýchlym nabíjaním. Dokáže to auto nabíjať tak rýchlo, ako výrobca sľubuje? Ja som auto v tejto chvíli pripojil na 150 kW nabíjačku. Nabíjanie sa spúšťa. Tak to je krásne. Hneď tam máme 126 kW. No, ale chcelo by to viac. To je málo. Nie, to neviem. Detail nabíjania, vybehlo to pekne.
klasické odporné preklikávanie na zase nabíjačkách, pretože mi to furt bude hádzať hneď reklamu. No, ale toto nevyzerá dobre. 127 kW, to má ďaleko od sľubovaných 155 kW. Na ten čas. Skoč tam, 80% za 25 minút aj 40 sekúnd 80%. A to už som sa na tých 10% nejaký čas vozil. To nebolo, že úplne plných 10%. Wow, toto je pre mňa šok. Ukončujem to. 94 kW nabíjací výkon. Čo sa to deje? To je brutálne. A ešte drobný dodatok. Pri 81% mi ukazuje dojazd 313 km. Mám to zapnuté na dynamické odhadovanie. A teraz kliknem na štandard a nabehlo to na 349. No, tak rozhodne musím tak či tak stále povedať, že aj na tom dynamickom to neodhaduje realisticky, ale aspoň niečo a predsa len vám ten dojazd naozaj sa snaží čo najviac priblížiť k realite. Auto fučí veľmi výrazne aj potom, ako som ho odstavil a zámkol. Prešlo niekoľko minút a auto stále chladí. To len tak, aby sa vedelo, akože nie je to nič negatívne, nič hrozné, ale teda ak by ste po rýchlo nabíjaní auto hodili do garáže, tak s týmto treba rátať. Čo k tomu dodať? Výsledok je absolútne perfektný a je v podstate nad moje očakávanie. To, čo výrobca slúbil, skutočne dodržal a auto sa dokáže z 10 na 80% nabiť za 25 minút. Veľmi dôležité je, že to dokázalo po diaľničnom cestovaní, kde dohromady po samotnej diaľnici bolo najazdených približne 100 alebo necelých 100 km. Máme si diaľničný test. Dojazd na tomto aute je uvedený podľa európskej normy až 430 km. Ono na tú kapacitu je to celkom taká normálna hodnota. Samozrejme na diaľnici pri 130 sa veci vyvíjajú úplne inak. Máme ale celkom ideálne počasie, nemusím ani klímovať, ani kúriť, maximálne tak ventilátor si pustím a možno si ku koncu budem musieť prikúriť. Som nakoniec túto trasu, je to čisto prakticky po diaľnici. Tu vyštartujem od Kauflandu v Senci. Tu sa hneď pripájam na diaľnicu. 130-kou frčím pri Trenčín, Dalitrans, Dalioil. Tuto vybehnem, tu sa otočím a idem naspäť na diaľnicu sem do Senca. Podľa tohto ma čaká 92 km, malo by to trvať 50 minút. Čiže 92 tam, 92 by malo byť späť, budem mať za sebou niečo cez 180 km. V tejto chvíli je auto nabité na 94%, toto je naozaj hotová katastrofa, vôbec nechápem, prečo sa to deje. A s tými 94 mi to musí bez problémov stačiť. No, cestu A si tu asi nechám si. Koľko najazdím, toto mi stačí, cesta B je vynulovaná. Aby som podľa GPS-ky udržiaval reálnych 130 km za hodinu, na tachometri musí byť 134 km za hodinu. Teraz som si všimol, že auto odoberá v podstate plynulo 34 kW pri tejto rýchlosti. 10% z akumulátora preč a najazdených
24,9 km. Po 30 km jazdy zapínam ventiláciu na 19 stupňov a jeden dierik. A máme tu prvých 50 km a spotrebu 25,7. Počasie sa nám trošku zopsulo, začalo náhle pršať. No a spotreba je 25,9, dokonca 26,2. Pretože až po nejakej vzdialenosti mám reálne čistú diaľničnú rýchlosť. Automatické stierače, vie to šoferovať celkom príjemne samé. A po nejakých 15 sekundách ma to upozorní, aby som sa chytil volantu. Teraz ideme do mierne ľavotočivej zákruty. No a takýmto spôsobom to upozorňuje, zapípa to. Sledujte cestu, jasné. A už si to ide znovu samé. 79 km, priemerná spotreba za posledných 50 km je tam 26,4. Ja už sa otáčam späť na Bratislavu a mám 56%. To znamená, že som potreboval na cestu sem 38%. No a pri otáčaní som neodbočil, kde som mal a tým pádom som stratil čas. Navyše som zabudol pred jazdou toto vyresetovať a tým pádom tam mám zachytených len 0,4 hodiny. Priemerná rýchlosť 118 km za hodinu a to je asi trošku pokazené tým otáčaním sa, že som sa neotočil priamo na diaľnici a hneď frčať ďalej 130 späť. Zbytočne som si tam nadbehol takmer 2 km, kde som 130 ísť nemohol. No a uvidíme, jak to bude v cieli. Toto je žiaľ realita pri ceste späť. A kúrenie mám na 25 stupňov, čo znamená, že v aute je približne 20 stupňov. Jednoducho v BYD to funguje takto, že si tú teplotu musíte nastaviť podstatne vyššiu. A v tejto chvíli mi ostáva 45%. Od štartu, od nabitia mám najazdených 120 km. Pri ceste späť vidím nižšie hodnoty. Už sa mi tá priemerná rýchlosť podstatne zlepšila. Našťastie dážď už je minulosťou. Spotreba za posledných 50 km 25,5 kWh na 100 km. V tejto chvíli mi to skočilo z 30% na 29% zostávajúcich a máme za sebou 158 km. Teraz to prekliklo z 21% na 20% a mám za sebou 180 km. Posledná hodina jazdy, priemerná rýchlosť 125 km za hodinu a výkon rekuperácie Výkon rekuperácie bez toho, aby som brzdil 47-46 kW. No to je také slabšie, ale ako náhle stlačíte brzdový pedál, ide to do hodne vysokých čísel. Už som úplne mimo diaľnice, máme 186 km najazdených a z toho vyplýva, že dojazd na plné nabitie by ste mali pri diaľničnej rýchlosti približne 250 km. Respektíve 240, pokiaľ to nebudete absolútne šialene hrotiť. No a pri letnej dovolenke, kde by bola teplota na 25 stupňov, to kľudne odhadujem na vyše 260 až 270 km. A ostáva 18%. Test svetiel. Teraz máme stretávacie. A teraz diaľkové. Režim šport. Podržím drag strip režim. A môžeme ísť na to. Kutranice. A už to ide. Nabíjací výkon 9,9 kW na miesto 11, ktoré by som tu očakával. A zo 64% by to trvalo na stovku 2,5 hodiny. Nabíja sa to cez klasickú stojanovú nabíjačku. Sú tu zaujímavé možnosti v navigácii. Môžem si pekne nastaviť, akú koncovku potrebujem a výkon. Nechcem vidieť proste slabé nabíjačky, tak si to viem nastaviť od 100 do 350 kW, respektíve 350 plus, čiže môže to byť aj 1000 kW, ktoré už sa objavujú. No a tu mi ich pekne na mape zobrazí.
Toto všetko sú nabíjacie body. Aj tu priamo v Senci mám výkonnejšiu nabíjačku. Keď na ňu kliknem, tak je to 150 kW, aj CHAdeMO, aj CCS2, výborne. Nechcem k nej ísť. A ukazuje mi nejaký ten okruh. Či to je akože okruh v rámci dojazdu? Pravdepodobne áno. Naostro skúška, apartmán Geleta. Je tu zvukové vyhľadávanie? Nie je. Fakt. Musím to tam normálne naklikať. Tak to asi nie. Hľadať. No na to, že mi to ukazuje, že je to Google, tak som teda v šoku. Že to nenašlo. Pretože Google má rozhodne poznať. No, načítavanie map je tak trošku pomalšie, tu mi to vôbec nenačítalo. A apartmán Geleta tu mal svietiť a nesvieti. Medzera 2, 4. Ho! No, tak to je fakt blbé. To snad nemyslí vážne toto. Ularice, Zrnovnica. Nevie nájsť adresu v Chorvátsku? Čo to je? Dáme tam niečo jednoduchšie? Napríklad Senj, to je mesto v Chorvátsku. No, to už je lepšie. To už našlo. Tak jak je možné, že nepozná Volarice? No a teraz, veľmi dôležitá vec. No tak toto je katastrofa. Hej, tak to by som, ja to viem spraviť trasou, ktorá je neporovnateľne kratšia. A časovo, táto je časovo dobrá cez rakúsku diaľnicu, ale chcelo by to proste lepšiu. Dáme si srdiečko, aj keď teraz tam nevyrážame a s týmto autom tam žiaľ ani nepôjdem. Štart. A vôbec tu nemám možnosť akože nastaviť niečo nejak inak. Mi zvláštne je, že napriek tomu, že som aktivoval eco-friendly, čiže priateľskú trasu, čo sa týka kilometrov, má byť ekonomická, napriek tomu ma stále ťahá cez Rakúsko a cez diaľnice. A tuto to mám jasne aktivované. Eco-friendly, čo je ale veľmi dôležité, auto neukazuje žiadne zostatkové percentá v cieli, neukazuje mi, že sa musím nabíjať počas cesty. Jednoducho v tomto smere je žiaľ neinteligentné. Model Seal napríklad vám už pekne ukáže, kedy budete prvýkrát nabíjať, s koľkými percentami tam prídete, ako dlho to bude trvať a všetky podobné veci. Trošku ma šokovala jedna vec. Mal som položený kábel vedľa auta, to znamená, že tu nie je zamknutý konektor. Keď auto donabíjalo, zjavne sa dal vytiahnuť z nabíjačky. A najprv sa samozrejme musí odpojiť z auta, potom sa dá vytiahnuť z nabíjačky. A máme tu celkom zaujímavú sebránku elektromobilov Ford Mustang, Volkswagen ID4. Elektromobilov pribúda veľa, ale toto idem pozrieť v menu, že aby sa mi nedal takto odomknúť konektor, pretože v prípade, že by sem prišla osoba, ktorá by si chcela kábel privlastniť, tak by si ho jednoducho zobrala a odišla, nikto by nič nevidel, takže toto sa mi úplne nepáčilo. A keď prichádzam k zamknutému autu s kľúčikom, OK, zjavne deaktivované automatické odomýkanie. Kliknem na tlačidlo. Takéto pekné privítanie tu máme. A som mierne zaskočený, že dojazd na plné nabitie ukazuje 421 km. Dôležitá kľúčová informácia, predhrievanie batérie. Je to tu. Toto sa mi veľmi páči, práve som si nainštaloval YouTube. Tu idem do tohto menu.
Tu mám BYD Store, čiže obchod BYD. Toto tu hneď na mňa nabehlo a pekne som si mohol inštalovať YouTube. Otvorím ho, ale je pravda, že teraz momentálne som pripojený na svoj telefón. Čiže kradnem si dáta, beriem si dáta z môjho telefónu. Tu som proste pripojený Wi-Fi-nou na... Skúste niečo hľadať. No, tak napríklad... elektromobilom do Chorvátska. Wow, neuveriteľné. Hneď sa tu zobrazilo video od Driving Electromom, kde sme spolu robili rozhovor, čo je teda prekvapujúce pre mňa, že toto video je hneď ako prvé. Som šokovaný. Potom je tu druhé video na Volkswagen ID7 GTX Tourer, kde som stanovil nový rekord z presunu z Vajnorskej priamo k moru do mesta Sen. Tu je Driving Electromom, iní youtuberi, ale dobré, pôjde to pekne spustiť všetko. Človeče, krása, je to tu? Tak to je nádhera. Takúto fajnú telku tu hneď mám na počkanie, paráda. To ma celkom prekvapuje, že tu nebol nainštalovaný prehliadač. Nič iné mi tu neponúka. Čo ma trošku prekvapuje, že len toto si môžem stiahnuť. Nie je tu Netflix, nie je tu Disney Plus a iné platformy. Proste tu nie sú. A otázka je, napríklad, hej, ten Netflix, nič. Bazar elektromobilov.eu. A funguje to nádherne. Tu môžete inzerovať zdarma svoje autá, či už je to auto na elektrický pohon, alebo auto s alternatívnym pohonom. Prijať všetko. Máme tu v ponuke 64 vozidel aktuálne, pribudla tu táto Tesla, čo je skvelé, lebo máme od najnovších zapnuté. Ponuka je veľmi zaujímavá. Takáto parádna chuťovka tu je, Audi e-tron GT. A ešte tu mám brutálnu chuťovečku. A je tu Polestar 4 Long Range. Parádna vecička. 200 kW výkon, to je slabšie, ale slušné. 100 kWh akumulátor, dojazd 620 km, ale ten dizajn, to je proste nádherné auto. Absolútne prekrásne. Pán Barto to predáva, treba ho prípadne kontaktovať. Ale to som vám chcel ukázať takúto chuťovku. Ale teraz zmeníme si to, môžeme si otvoriť ďalšie okno, ak som to správne pochopil. A tu si zadáme napríklad Netflix. Otázka je, či sa to podarí spustiť. S týmto sa pohrám neskôr. No a máme tu takéto parádne kamery. 3Dčko. Tu pekne stojím, krásne vidím, jak som zaparkovaný popri čiarách. Tak som našiel, čo som hľadal. Pod kategóriou monitor zvuk. Tu je to režim zobrazenia dojazdu štandardný alebo dynamický. Čiže podľa normy VLTP by mal byť dojazd až 430 km a to už mi 1 km odbudol, takže by to bolo asi 431. No a keď prepnem na dynamický, čo by malo na základe spotreby, tak mi to kleslo na 420. Príde mi to veľmi, veľmi optimistické, ale predsa len je to tu a je tam ten dynamický. A tu by som mal mať resetované kilometre, koľko najazdím. Cesta A je 0. Cesta B, to je vlastne úplne od začiatku, ak to správne chápem, lebo odometer je 7812 km. No ale ja si chcem aj cestu B vymazať. Jak to vymažem? Nijak? A? Dobre.
Cesta A, cesta B, vymazaná. Na jednej si chcem zaznamenať celkovo, koľko najazdím, a na druhej si budem merať určité úseky, napríklad keď budem merať diaľničný dojazd. Auto rekuperuje aj úplne plne nabité. Pozerajte sa na to. Tu je hodnota v číslach. A krásne dáva mínusové hodnoty. Mám za sebou prvú jazdu a najazdených vyše 24 km od plného nabitia. Dokonca ich je už až 25. No a ostalo mi 96% a dojazd ukazuje 377 km. Priemer z vyše 20, keď mi odozdali auto, tak tam bol priemer okolo 20. Tak už mám za posledných 50 km iba 15,7. Tu mám takýto vylepšovák, to je také lepidlo, niečo ako plastelína. Neustále ma to terorizovalo, že mám mať oči na ceste. Cestou späť som zvolil diaľnicu, ale len takouto pomalou rýchlosťou, pretože si chcem preveriť, aká bude približne tá spotreba v percentách. Do tejto chvíle mám od plného nabitia prejdených 40 km. Začínam žasnúť. Ostalo mi ešte stále 90% a pozrite sa na tú spotrebu. Posledných 50 km len 13,4 kWh na 100 km. A to som šiel teraz po diaľnici, síce len 100 km rýchlosťou, ale tak či tak, není to mimo obce 90. Čiže ja ostávam naozaj príjemne prekvapený. Teplota bola momentálne 15 stupňov nad nulou a púšťal som si iba ventilátor, vzduch zvonku. Od nabitia mám najazdených 52,7 km. Asi tomu prestávam rozumieť, pretože mne práve klesla spotreba na 12,9 kWh na 100 km. A to som bol teraz previesť známeho, skúsil sa aj plný výkon. A previezli sme sa tak, že nebolo to úplne že mimoriadne efektívne, ale zase bolo to len kúsoček. Napriek tomu mi klesla spotreba z 13,1 na 12,9. Čierne na bielom. Už mám od nabitia najazdených 60 km. Ale veľmi dôležitý údaj, BYD, každé jedno BYD vám dokáže merať priemernú spotrebu len za posledných 50 km. Nie za celú cestu. Čo k tomuto dodať? Za posledných 50 km spotreba 12,9 kWh na 100 km. Je to stále lepšie a lepšie. Normálne sa vozím po meste v rámci premávky tak ako ostatní. Ale teplota je momentálne príjemných 19 stupňov, dokonca mi ukazovalo 20 a spotreba klesla na 12,3. Zjavne to môže byť do nekonečna lepšie a lepšie. Priemerka za posledných 50 už len 11,6. Vozíme sa po Bratislave. A ja trošku neplánovane vyrážam na cestu z Osenca do Nadlíc. Mám iba 50% baterku a rád by som to otočil tam aj späť. Chcem ísť po diaľnici, ale po diaľnici určite môžem ísť maximálne tak 100 km za hodinu a ani mi to nejak ako nerobí problém, lebo však 130 km za hodinu už som otestoval. Vychádza to, že by toto auto spravilo niečo zľahka cez 240 km za tých podmienok aktuálnych, ktoré v tej chvíli boli. No a ja si to chcem vyskúšať pri takej úspornejšej jazde. Idem na to. A vymažem aj toto, aby som mal úplne 100% údaje. A navigácia tvrdí, že je to do Nadlíc až 92 km. Udržiavam 100 km za hodinu, ale podľa auta, čiže realita bude podľa GPS-ka tak 96, maximálne 97 km za hodinu. Vpravo dole máte možnosť vidieť spotrebu aktuálnu. Predtým mi ukazovalo 15, tak sa čudujem, že to takto padlo na takú nízku hodnotu. Práve schádzam z diaľnice, mám 39 km najazdených za prvých 10%. Je to rozdiel. No, ale musím povedať, že auto veľmi oneskorene reaguje na vypínanie diaľkových svetiel, keď idú auta oproti, napríklad pri výjazde zo zakruty. A vyslovene musím do toho zasahovať, pokiaľ nechcem úplne natvrdo diaľkovými svetlami, ktoré sú tu mimoriadne slušne silné, a nechcem tých šoférov oslepovať, tak to musím jednoducho vypínať. Trošku som sa pozabudol, už mám najazdených 56 km od štartu a priemerná spotreba len 14,8. Už som v cieli, pozrite sa na tú spotrebu. Po diaľnici som išiel tou 100 a potom mimo diaľnice 90 a inak po obciach necelých 60 km za hodinu.
od štartu mám najazdených 92,6 km. Ostáva mi 29%, čo znamená, že cesta späť musí klapnúť úplne bez problémov, vzhľadom na to, že som minul iba 21% a ostáva mi 29%. Dojazd predpokladá na 136 km. A ešte tento údaj. Energia spotreba 1,3 hodiny, priemerná rýchlosť 69 km za hodinu. Takýto graf tam hodilo. Toto si nevšímajte, hej, to je za celkové kilometre. To ja postupne znižujem. A že som v Nadliciach. Teraz tam mám cestu späť. Ostáva tých 29%. Priemerná rýchlosť mi klesla, pretože auto som nechal aktívne kvôli tomu, aby som videl, koľko kWh som reálne spotreboval. A veľmi ma mrzí, že tento údaj som nezaznamenal pri tom diaľničnom teste spotreby. Ja som na to úplne zabudol, že BYD ukazuje, koľko ste spotrebovali kWh od aktivácie auta pri deaktivácii auta. Vždy, keď vypnete auto po jazde, na displeji vám ukáže, nesmiete otvoriť dvere, na displeji vám ukáže, koľko kWh ste spotrebovali. Celkom zaujímavé je, že keď mi nabehlo 10%, tak mi ukazovalo predpokladaný dojazd až 48 km. Momentálne už mám iba 8%, predpokladaný dojazd 37 km a do cieľa, do Senca už to mám iba 5,6 km. A za posledných 2,7 hodiny mám priemernú rýchlosť 68 km za hodinu. Jazdených od štartu 182 km. Ja som maximálne spokojný s takýmto výsledkom. Jazdených od štartu 180,4 km. A auto predpovedá ešte 31 km dojazd. Priemerná spotreba za posledných 50 km 14,7. Aj tuto je to vidieť ten trip. Tu bol ten čas 2,8 hodiny 66 km za hodinu. No a teraz to vypnutie auta. A spotrebovaných na cestu tam aj späť 26,8 kWh. Podľa jednoduchej matematiky, keď som prerátal tie spotrebované kWh a najazdené kilometre, tak je to na 100 km spotreba iba 14,33 kWh. To je fantastické. Napojené na stojanovú nabíjačku, kde by to malo brať 11 kW, berie to však iba 9,7 a do plného nabitia to potrebuje až 6 hodín 2 minúty. To som teraz nabil na 100% a ukazuje dojazd 435 km. Štandardný. Ten úplne skalopevne ukazuje 430 km. Akým spôsobom to vyrátáva ten dojazd, ten dynamický na základe tej spotreby, že z koľkých kilometrov si to berie, pretože teraz mám za posledných 50 km spotrebu len 12,3, čo je úplne perfektné. No a celkovo je tu spotreba až vyše 19, úplne akože od prvotného kilometra. A to je také dosť záhadné, lebo či to berie za posledných 5 km, 10 km, viac kilometrov, keby to bralo za tých posledných 50 km, tak by mi to podľa mňa vôbec nesedelo, lebo po tej diaľničnej rýchlosti napríklad by na základe dynamického dojazdu muselo ukazovať, že fakt, že veľmi, veľmi málo, takže je to pre mňa trošku záhada. Je úplne mekučké. Fakt, že ten volant je tu nastavený na vysoký komfort. Máte tu samozrejme možnosť aj, zaujímavé, mi automaticky zaplo kamery kvôli tomu, že to vyhodnotilo nejakú tú prekážku popri aute. A ako by si s tým poradili čisto letné pneumatiky alebo zimné, to by musel človek otestovať. Každopádne toto prostredie je veľmi pekné a tomuto autu to naozaj sedí. Úplne hravo to zvláda. Ako som nedopovedal, je tu aj športový mód na volant, vtedy ten volant stuhne, ale takto ako to je nastavené, mi to veľmi vyhovuje, lebo sa to ovláda mimoriadne komfortne. Tam vyzerá, že tá cesta by mohla byť trošku príjemnejšia, že by som tam mohol aj trošku vyššou rýchlosťou leteť. Tuto samozrejme chodiť rýchlo nemôžem, pretože by som zbytočne ničil podvozok.
No, ale toto vyzerá lepšie. No a keď tomu trošku viac dupnem, tak okamžite chcú kolesa prehrabávať a bojuje s tým elektronika. Aj teraz toto všetko elektronika s tým makala. Vidím, že tu je to vyjazdené úplne takto priamo po trávičke. Tá cesta je tu len úplne minimálnymi hrbolkami, inak je celkom dosť, no taká. Nepôjdem tuto zbytočne rýchlo, nechcem dávať v žiadnom prípade autu zabrať, ale vidíte, trávnatý povrch a auto si tu jazdí, keby to bola štvorkolka. Ja nehovorím, že toto iné predokolky nezvládajú, to akože určite áno, a ono je to väčšinou naozaj strašne moc o tom, čo máte na tom aute obuté. Tie pneumatiky rozhodujú o strašne veľa veciach v tomto prípade. Fú, a toto je veľmi pekné prostredie. Trošku. Ani sa to nedotklo strechy. Úplne som myslel, že tie listočky sa dotknú. Toto je hodne prudký stupak do kopca a zatiaľ auto prakticky nejako nezaváhalo. Pozrite na to. A ocitol som sa s nádherným výhľadom na svet predo mnou. No, auto si s tým poradilo teda akože úplne, jak keby sa nechumelilo, proste nič, ani to neprehráblo. Tráva, čistá tráva v hustom poraste a do kopca by mohla naozaj robiť problém, keď sa z miesta človek pohýňa. No pozrite na to, však to je úplne stupak dole. Ja verím tomu, že je to krásne cez tú kameru vidieť. A to auto vôbec ani nevie. Tu mám konáriky, tak sa im uhnem. Toto je úplne nádhera. Krásne sa to, není to zbytočne veľké, takže v takomto prostredí sa s tým autom pohybujem úplne bez problémov, bez toho, aby som ho doškieral niekde o konáriky. Úplne lahodkovo som sa vyhol akýmkoľvek konárom a iným veciam, ktoré mi tu zavádzali. Perfektné, fakt perfektné. Predné sedadlo spolujazdca mám nastavené presne podľa svojho komfortu. Usadil som sa sem dozadu. Zavadzia mi tu táto opierka, dám si ju vyššie. No, tak toto je hneď o mnoho lepšie. No, priestor na nohy. Moja výška 178 cm a tu mám približne 10 cm na kolena. Výborná vec je, že tu je odkladací priestor a nachádza sa tu táto kocočka malá, ktorá sem nepatrí. To isté máte samozrejme na sedadle šoféra. Tu mám prieduch na klimatizáciu alebo kúrenie a dva výstupy na USB-C, čiže nabíjanie buď telefónu alebo iného zariadenia. Materiály vzadu. Takmer som sa nechal oklamať a myslel som si, že tu vzadu je to rovnako ako vpredu. Vpredu je táto časť mäkčená, ale tu je to úplne tvrdý plast. Toto sa tvári ako mäkčené, ale je to v podstate iba tak skoro mäkčené, inak je to hodne tvrdé. Má to samozrejme elektrické okná aj vzadu. Kľúčka, pekná, nerezová, úplne funkčná. Odkladací priestor celkom zaujímavý, pretože sem obchám jednoznačne aj politrovú fľašku a také v podstate aj väčšie veci si sem dokážem odložiť. Je tam ten priestor dobrý. Čiže posedenie vzadu absolútne na jednotku. Materiály. No, tu nemáme lakťovú opierku, tu nič nevytlačím. Akurát tak opierku na hlavu, čo je trošku škoda. Toto je recenzia na Atto 2, nie na Atto 3, ale ja som v Atto 3 mal pekne aj opierku na lakeť, aj odkladací priestor na dve malinovky, čo bolo skvelé a v tejto verzii Comfort by som to rozhodne privítal. Není to tu OK. Všetky sedačky, či predné alebo zadné, sú perforované, čiže dierkované, ale nie sú odvetrávané. Je šanca, že chrbát sa tu bude potiť menej ako v materiáli, kde nie je absolútne žiadna dierka, ale tým, že to nie je odvetrávané, tak je to úplne len taká minimálna pomoc. Každopádne spracovanie tých materiálov je mimoriadne príjemné. Nádherne spracované, veľmi krásne to všetko sedí. Tie línie, to bočné držanie,
na sedadlách. Naozaj to je cítiť, reálne vás to tam udržuje v tej sedačke a jak je to pekne poprešívané, plus tou zlatou niťou. Jednoducho tie tvary, ten dizajn je skutočne krásne podarený. Toto môžem povedať, že toto je obrovská zmena k lepšiemu oproti môjmu bývalému BYD a takto by som si to predstavoval aj ja v svojom aute. Samozrejmosťou sú elektricky ovládané predné sedadlá. Nádherná panoramatická strecha, čo je obrovská výhoda, že je to celé uzatvárateľné, čiže si to môžete zatieniť a nič tam nevidíte. Nie je tu stredné prepojenie a tým pádom máte úplne nádherný výhľad. V takomto prostredí to rozhodne oceníte. Kufor má 450 litrov, pravdepodobne jednoznačne aj s týmto. Mám tu nejaký ten bordelík, ale to na ukážku, že sa sem zmestí dosť veľa takéhoto bordelíku, pretože takýchto tašiek by som tu naskladal minimálne 3. No a keď si to takto pekne elegantne zakriem, stále tam mám dosť veľa priestoru na dosť veľké veci. A keď sklopím zadné sedadlá, tam až 1370 litrov. Tak či takto vyzerá, že je tých litrov podstatne viac, čo je veľmi super, že je to takmer rovina, čiže ak by ste sa chceli v aute vyspať, tak to určite pôjde. Trošku mi zavádza táto sedačka, ale v momente ako ho posuniem dopredu, tak si schovám aj nohy, dám pod hlavu vankúš, aj keď ten by, možno, že by sa aj udržal na tej hlavovej opierke a takto krásne by som si tu pospínkal. Čo k tomu dodať? Mali ste možnosť vidieť, že nabíjanie na tomto aute skutočne ide tak, ako výrobca sľubuje a viete si auto nabiť z 10 na 80% za 25 minút. A to dokonca sa mi podarilo na 150 kW nabíjačke, pričom auto má disponovať výkonom až 155 kW. Čiže ak by som bol na aspoň 170 kW nabíjačke alebo na nejakej 200, je možné, že by to dokázalo ešte nejakú tú minútku alebo pol minútku stiahnuť. Čo by bolo skvelé. Takisto výrobca sľubuje dojazd 430 km na jedno nabitie podľa európskej normy VLTP. Osobne si myslím, že dosiahnuť takýto dojazd by bolo úplne bezproblémové a samozrejme, ak tam máte započítaných povedzme 30% diaľnice, ak tam jazdíte určité percentá po meste, mimo mesta, tak ten dojazd by naozaj bol hravo zvládnutelný, pretože aj tá kapacita predsa len 65 kWh využiteľnej energie už nie je málo a dosiahnuť dojazd cez 400 km nie je v podstate žiadna veda pri tak vysokej kapacite a tak pomerne efektívnom aute. Čiže ja som osobne veľmi spokojný. Celkovo počas toho testu som nemal s autom absolútne nič negatívne, čo by mi naozaj seriózne vadilo. Skúsim porozmýšľať, čo mi vadilo počas tých 6 dní testovania tohto auta. Auto je tiché, rýchlo sa nabíja, dojazd je v podstate taký, ako výrobca sľubuje a to by som hravo zvládol aj viac, pokiaľ sa jazdí úplne mimo diaľnice. Všetko tu fungovalo, je tu bezdrôtové nabíjanie, klimatizácia funguje úplne perfektne, chladí to nesmierne rýchlo a veľmi intenzívne. Jediné to kúrenie majú BYD trošku inak spravené, ako sme zvyknutí v Európe, že musíte to dať na viac stupňov, lebo osobne si myslím, že vy keď si nastavíte, že chcete v interiéri povedzme 24 stupňov, tak ja si nemyslím, že sa snaží to kúrenie vám vykúriť interiér na 24 stupňov, ale ten vzduch, ktorý prichádza, je ohriatý na 24 stupňov. To znamená, že vy si to musíte nastaviť na minimálne 25 až 26 alebo aj 27, aby ste v interiéri dostali požadovanú teplotu a bolo vám príjemne tak, aby ste mali jednoducho interiér vykúrený podľa svojich potrieb. Čo je zaujímavé, osobne mi to vôbec nevadí. Jediné, čo musíte spraviť je, že si nastavíte vyššiu teplotu. Nemá to vôbec žiadny negatívny vplyv na nič.
To auto sa otáča na tráve aj do kopca, ako keby sa nechumelilo. Ja neviem, toto musí byť skutočne výlučne tými pneumatikami spravené, lebo podľa mňa, keby tu boli letné pneumatiky, tak vtedy by som zacítil na tej tráve problém, lebo oni sa nevedia tak zahryznúť, oni sú predsa len robené na ten asfalt, aby perfektne držali na asfalte, majú čo najviac tej rovnej plochy, placatej, bez rých a bez čohokoľvek, aby zachytili ten asfalt čo najlepšie a ten grip, aby bol čo najlepší. A vďaka tomu, že tu mám tie celoročné pneumatiky, tak ja si na tej tráve a na tých rôznych kopčekoch tu behám, akože jak keby som mal štvorkolku. No a keby toto bolo vo verzii 4x4, Atto 2 sa vo verzii 4x4 nerobí. Neviem, či bude BYD na Slovensku predávať aj model Atto 3, bolo by fajn, keby predávali, pretože momentálne si BYD povedalo, že spraví trošku výkonnejší model Atto 3 a volá sa to Evo. Neviem, či všetky verzie, aj tá so zadným náhonom, či sa volá Evo, ale tá so zadným náhonom má až vyše 300 koní, alebo okolo 300 koní, a tá s pohonom na všetky 4, BYD Atto 3 je po novom aj s pohonom na všetky 4 kolesa, tak tá má, myslím, že až vyše 500 koní a stovku z 0 na 100 za asi 3,9 sekundy. To sú tak šialené čísla, že to auto nevyzerá absolútne na to, že by malo byť nejaké šialene rýchle, super dravé, že by malo konkurovať na zrýchlenie pomaly nejaké, nie že pomaly, reálne by konkurovalo nejakému slabšiemu Lamborghini a Ferrari. Takú Ferrari F430 by rozsekalo úplne na padrť na zrýchlenie, pretože F430 má stovku za myslím, že 4,2 sekundy. Potom samozrejme tá F430 by zo 100 na 200 letela úplne iným tempom a dokonca ani neviem, či to BYD dokáže ísť až 200 km rýchlosťou. Toto BYD Atto 2 dokáže ísť maximálne 160 km rýchlosťou. Ono na tachometri vám ukáže vyššie hodnoty, ale oficiálne je to 160 km za hodinu. No uvidíte tam aj viac. To je asi z mojej strany všetko. Verím tomu, že sa vám video páčilo. A pokiaľ sa vám páčilo, nezabudnite dať odber, aby vám žiadne nové ďalšie video neuniklo. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!